to nie! Čo sa deje? Všetci na miesta! Rýchlo, rýchlo! Kuše, palte! Pal! Pal! Tajlank je voľný! Musím ísť verovať si fuhá! Nikam nepôjdeš a on tiež nie! Pusť ma! Zdvihaj! Stojte! Počkajte! Zastav! On ide hore! Ďaleko sa nedostane! Lukostrelci! Zomreme. To je naša posledná chvíľa. Haha, kdeže? Ešte nie. Pal! Môžeme utekať? Jo.